vyšla už jedna knižka, v minulosti boli tie jednotné rolnícke družstvá, viete. No a pri príležitosti, myslím, 20. výročia jednotného rolníckeho družstva vydali Bohunicania knižku, teda Jaslovsko-Bohunicania vydali knižku 20 rokov JRD. A ten autor, ktorý robil tú knižku, tak tam zapísal tú povesť, ale len veľmi stručnej podobe. V Jaslovciach, v Bohuniciach zasa sa v takej hovorovej forme alebo s tak ústnym podaním šírilo také rozprávanie povesti o tom bezhlabom jazdcovi. No tak tiež sa ale nevedelo, že kedy to vzniklo, ako to vzniklo a tak ďalej proste, lebo tam boli tatarské vpády, tam boli turecké vpády, tam boli potom stavovské povstania, viete, takže to mohlo v ktoromkoľvek z tých období to mohlo vzniknúť, pretože tam teda prebiehali určité boje, zrážky medzi jednotlivými stranami. Bojovali jazdci proti pešiakom a jazdci proti jazdcom a tak šablami sekali, pravda, a tak ďalej, rúbali, ťali jeden do druhého a tak ďalej. Až teda potom videli ľudia, že jeden kôň viesol jazdca, ktorý už nemal hlavy a behal po chotári a tak ďalej. A tam po Jaslovských Bohunic? Áno, no. A takže to bolo tie chotáre Veľký Kostol, Jan a Jaslovsk, Bez a Bohunic susedia. A čiže v tých bojoch tie mŕtvoly boli rozsypané po celých tých chotároch, to znamená, že aj časti chotára, najmä tej časti severo-východnej časti Jaslovských Bohunic, ktorá sa volá Manimier, kde je teraz Atompla. No a tam bol taký potôčik, tam bola taká dolina a hovorilo sa tomu, že to je ako krvavá dolina a že ten potom, že vtedy bol, ja neviem, celý zaliatý krvou a že tiekla krv v tom potoku a že celé to pole bolo posiaté mŕtvolami a tak ďalej. A teda ten v súvislosti s tým sa spomína aj ten jazdec bez hlavy, jazdec. Ja som teraz bol na stretnutí maturantov, aj po 58 rokoch sme sa stretli, tak sa stretávame teraz každý rok, ako poslednú júnovú sobotu o 10. na Trojičnom námestí, takže nás tam stretlo 18, ešte bola jedna profesorka s nami, tak tu 13 nás bolo. A tam mi rozprávala jedna spolužiačka, že je zomrel tiež manžel a že vždycky nad ránom sa prebudila po jeho smrti, že počula nejaký buchot, lomos, jak by sa, a dokonca také, keby sa rozbilo sklo, taký hrmot, no, a že v susednej teda kuchyni to bolo ako zo spálne išla, to bolo ako, že sa to ozývalo z kuchyne. A išla tam, že tam nič nevidí, že nič proste nebolo pohnuté, všetko na svojom mieste, že nič rozbité. A tak sa to opakovalo, že niekoľkokrát, že už bola z toho nešťastná, že vždycky ráno ju to prebudilo, práve že sa zobudila. A potom, že teda povedala to dcére a teda dcéra potom, že akože išla za kňazom a povedala to tomu kňazovi. A ten nepovedal, viete čo, že kam chodil ten otec váš do kostola? Že áno, viem. No viete čo, chodte tam, do toho kostola a dajte za toho svojho otca, dajte odslúžiť svätú omšu. Takže teda tak urobili a že odtedy mali pokiaľ. Áno, no, tak by to robil. A to v Trnave bolo? Nie, ona je Trnavčanka, ale žije v Bratislave teraz. A to bolo teda akože v Bratislave, tam, kde býva. My sme to bola manželka, zomrela 24. novembra 2009 a 2010, 24. novembra hovoril synovi, ešte teraz je akurát výročie, naša mama umrela. Ale čo som to povedal, to bolo večer. Naraz nám zasla tá lampa. Áno?
No. Za chvíľku sa zažala. Tak veľký kontakt sa to prerušil. Potom zase hasla. Skúšam to prísľovo. Nič. Nepomáha. Ľudskám, zhasnem, zažnem na novo. Nič. Vôbec sa to nedržalo. Teda asi vypálená žiarovka. Tak som vytiahol žiarovku, dal som tam druhú, svietil. Potom som ale zobral tú žiarovku, tú, čo bola tam, a zakrútil som mu tuto. Tu sa mi normálne rozžiarila. To je divné. Tak je divné, teda fakt, že v tom momente, ale sme si na to spomenuli, no a som to hovoril druhému synovi, ale čo, to som mal tam špatný kontakt, lebo čo, no ale však teda ten kontakt, tuto už bol ten kontakt a hen tam nebol, tak ten, ako to boli. Sú také znamenia. No. Takže to, takéto všelijaké veci sú v človeku. No ale práve, že to vypadnutie sa stane, no mohlo sa stať práve, že by bola treba tá žarovka sa vypáliť, ale ona sa nevypálila, ale ten jej kontakt sa jednoducho prerušil. A prečo sa prerušil práve vtedy, keď bolo to výročie a keď sme si to spomínali.